vystriedam. Mám toho teraz v tejto chvíli veľa na mysli, čo by som chcela povedať a čo by som si tu chcela odložiť pre moje budúce ja, ktoré si možno bude prechádzať podobnou situáciou, ako ja teraz. Podám mi mobil. A bude to chcieť počuť, bude to potrebovať počuť, alebo možno ani nebude vedieť, že to bude potrebovať počuť, ale vlastne potom zistí, že presne to potrebovala počuť. Ale neviem, ako to zhrnúť. Keď sa na toto budem pozerať, budem presne vedieť, v akej časti môjho života som sa nachádzala. V akom období, ktoré bolo fakt šialené teraz v poslednej dobe. A k tomu by som povedala asi toľko, že takéto obdobia sú presne potrebné na progres. A že je to dosť taká asi, že očividná vec, že sa to povie, že musia sa deť aj zlé veci, aby sa diali dobré. Ale keď si to zažijem skutočne, tak je to úplne iné, ako keď mi to niekto iný hovorí, samozrejme. A teraz som to úplne pochopila. Nie všetko, ale veľa vecí. Veľa vecí tak zapadlo do seba, veľa vecí som zažila a zistila som, aké to vlastne je. A ako život funguje. A že skutočne niekedy treba padnúť do takej jamy, do ktorej vám nikto nedočí ani pomôcť a jedine vy sa z nej viete sami dostať. A naučiť sa sami dostať z tej jamy je podľa mňa to, o čom je život. Naučiť sa o sebe, učiť sa o sebe, čo mi robí dobre, čo mi robí zle, čo mi vyhovuje, čo mi nevyhovuje a tie dobré veci prijímať do života, nebať sa ich, robiť ich aj keď sú ťažké a byť im otvorený a tie zlé veci nechať tak. Ale svet nie je rozdelený na zlé a dobré veci a život nie je čierno-biely. Ľudia nie sú čierno-bieli. A to, čo je zlé a to, čo je dobré, určujeme len my sami. Podľa toho, ako sa nás to dotýka. A pre niekoho niečo môže byť dobré a pre druhého presne to isté môže byť zlé. Alebo ho to nejako nemusí ovplyvňovať. A znova naopak. A preto si myslím, že nie je nejaká všeobecná zásada toho, čo je dobré a toho, čo je zlé. Lebo to závisí od situácie, závisí od človeka a závisí to od všetkého, od všetkých okolností, od všetkého možného. Takže to je jedna z vecí, na ktorú som teraz prišla. Ďalšia z vecí, na ktorú som prišla, je, že treba žiť v prítomnosti. Fakt, že nie izolovanie, akože žiť len v tejto situácii a nemať väčší nadhľad na ten väčší obrázok a len proste mať klapky na oči a vidieť len to, čo je teraz tu. Ale vidieť to hlbšie, vidieť to v spojitosti so všetkým, ale vidieť to tak, že toto je to, čo sa teraz deje a to je to, čomu musím dávať tú najväčšiu pozornosť, ale uvedomovať si, že je to zároveň súčasťou niečoho väčšieho, niečoho, čomu sa hovorí život. Alebo tak, neviem. Ale skutočne tá prítomnosť je to, čo priniesie človeku najviac. Lebo nehovorím, že ľudia nemôžu mať spomienky a nemôžu spomínať, nemôžu sa vrácať do minulosti, ale občas to nie je dobré a občas to priniesie len bolesť alebo smútok alebo sentiment, ktorý je nevždy žiadaný. Ale často si to robíme a často sa vraciame do tých chvíľ na tie
miesta, kedy na tie pekné chvíle, ktoré možno teraz neprežívame, ale nás rozcítia, len je nám z nich smutnejšie, alebo vraciame sa do minulosti k chybám, ktoré sme spravili, alebo k veciam, ktoré možno ľutujeme, ale snažím sa nič neľutovať. Nič v mojom živote, čo som spravila, nie je také zlé, že by som to ľutovala. Možno keď sa pohádam niekedy s mamou, tak to ľutujem, lebo ona si to nezaslúži. Ale znova je to niečo, čo ma ďalej posunie. Všetko ma ďalej posunie. Čo ma nezabije, to ma posilní. A zároveň nie je dobré ani lípnúť veľmi na budúcnosti. Je skvelé mať sny, je skvelé mať plány, je skvelé vedieť, čo chceme robiť v budúcnosti. Ale nie sú dobré očakávania, spoliehanie sa na hocičo, lebo nič nie je isté. Všetko je premenlivé a nič nie je isté. To bolo treba zopakovať, aby som si to uvedomila. A preto prítomnosť je to najistejšie, čo máme, to najreálnejšie, čo máme a to najlepšie, čo máme a v čom sa môžeme hýbať. Tretia vec, ktorú som sa naučila, je, že to, čo som už spomínala predtým, a to je, že človek musí mať v prvom rade vzťah so sebou, aby mohol mať vzťah s niekým iným. A ak chce mať dobrý vzťah s niekým iným, či už kamarátsky, rodinný, alebo romantický, alebo profesionálny, tak musí mať v prvom rade ten dobrý vzťah so sebou. A to je veľmi ťažké, aspoň pre mňa v tomto období. Teraz už menej. A čím viac času prejde, tým je to ľahšie, ale v období a rokov dozadu by som si to ani nevedela predstaviť. A ten vzťah je ťažké hľadať, lebo človek sa hľadá sám celý život, ale teraz mám pocit, že najviac. Minimálne ja sama seba. A príjmať sa takého, aký sme, samého seba a pracovať na tom, aby sme boli tými najlepšími, nie najlepšími, najautentickejšími verziami nás je asi kľúčové. Spoznať sa, prijať sa a pracovať na sebe. A robiť pre seba tie dobré veci a tie zlé nie. Toto sú také body, na ktoré si viem spomenúť takto rýchlo. Lebo samozrejme zase som si k tomu nič nenapísala, lebo len som jedla. Nemám tu teraz prípravu toho jedla, ale viete si to predstaviť. Mala som avokádo, kajzerku a k tomu humusovú natieru. Takže tak. Držím sa tejto tematiky jedla, alebo vtedy mi to tak asi nejako viac myslí. Ale určite je kopec ďalších vecí, ktoré by som povedala k tomuto, alebo by som chcela povedať. Ale mám už čistejšiu myseľ, mám čistejšie svedomie, mám pokoj v hlave, čo je niečo skvelé. Samozrejme ešte je na čom pracovať a možno je to len teraz taká chvíľka, možno zase do toho upadnem, ale verím, že nie, ja budem pracovať na tom, aby som neupadla. Alebo mať pokoj v hlave je návykové. A je to dobrý pocit. Mať sa rád. A tak. A bolo to ťažké.
sa naučiť. Aspoň do takej miery, do akej som sa to teraz naučila. Lebo my jediní sme ľudia, s ktorými sme celý život. Lebo my jediní sme ľudia, s ktorými sme celý život, do konca života, od narodenia až po smrť. A nikto iný tu tak dlho nebude. A preto je to dôležité, lebo nedá sa to inak ako cez seba prijatie, podľa mňa. Pretože proti sebe bojovať je niečo, čo nevedie k úspechu. Ani k výhre. Len k porazeniu vždy. A v tom boji nás nikto iný nevie zastaviť ako my sami. Nikto iný v ňom nevie pokračovať ako my sami. A iba my sa musíme rozhodnúť, ktorú cestu chceme zvoliť. A či chceme vyhrať. A vyhrať sa dá len spoluprácou so sebou samým. A počúvaním sa. Počúvaním sveta okolo seba. Ale v takom inom zmysle. Nie v takom, že počúvať, čo nám ľudia hovoria a robiť presne to, čo nám povedia. Lebo nie vždy všetci majú pravdu. Ale selektovať tie veci, ktoré sú pravdivé a ktoré nie sú. Ale takisto všetko ostatné, nielen ľudí, ale prírodu, svet, svetlo, ulicu, vzduch, vône, zvuky, slova, písmena, všetko, celý svet rozpráva, ale my sa ho musíme naučiť počúvať. A naše srdce je najhlasnejšie. Naše srdce je to najhlasnejšie z celého sveta. A to treba počúvať tiež. Ale samozrejme aj rozum a nevždy to, čo chce srdce, je to, čo by potreboval, alebo mal to, čo by... Nevždy to, čo chce srdce, je to isté, čo chce aj hlava. A nevždy to, čo chceme, je to, čo potrebujeme. A je ťažké sa zbaviť. A je ťažké sa zrieknúť toho, čo chceme, na úkor toho, čo potrebujeme. Je to najťažšie. Lebo to, čo chceme v danej chvíli, vyzerá ako tá najlepšia vec, to najpríjemnejšie, to najdokonalejšie, to jediné, čo nás môže uspokojiť. Ale ak to nie je to, čo potrebujeme, tak je to len proste nasýtenie ega. Alebo nejakej tej potreby chvíľkovej, ale nie je to nič, čo... Nehovorím, že vždy to tak je, ale stane sa to. Stáva sa to. Hlavne pri, neviem, asi drogách, alebo veciach podobných tomu, ako pri láske, by som povedala. A fakt, nikto iný nie je je vyššie. To strašne musím zostriať. Mám taký nový program na strihanie. Dúfam, že pôjde. Lebo ak nie, tak to bude zase nezostrihané a rozhádzané. Ja už ani neviem, o čom som hovorila. Že nikto iný nie je vyššie na tej úrovni dôležitosti pre nás, ako sme my sami. Nemal by byť. Či je to rodina, alebo je to proste partner, alebo sú to kamaráti, alebo je to hocikto, tak najprv sme my, najprv je naše blaho. Ak nie je na úkor druhých, samozrejme to už je širšia téma, ktorú by som keď tak pokryla individuálne pre seba opäť znova niekedy, ale nie teraz v tejto chvíli. Ale po správnosti teda, ako by to malo byť, ako to ale samozrejme
Nie v svete vždycky je to, že sme dobrí pre seba, potom sme dobrí pre druhých. A už to tu opakujem asi x krát, že tá sebaláska, to seba prijatie je pre mňa veľmi ťažké. Bolo pre mňa veľmi ťažké, pretože mám v sebe potrebu vyhovieť druhým, napravovať druhých, byť tu pre druhých na úkor seba a robiť všetko pre druhých, aby sa oni cítili lepšie a dávam ich emócie, ich potreby pre tie svoje. A to nechcem. Nechcem to robiť. Lebo mi to nič neprináša. Nikdy. Len možno také uspokojenie, taký pocit toho, že robím dobré skutky pre druhých a to mi prinesie väčšinu spásu v nebi, alebo čo, ja neviem. Ale najprv treba robiť dobré skutky pre seba, až potom pre druhých, lebo keď nemáte niečo, tak to nemôžete rozdávať. Keď nemáte lásku pre seba, nemôžete ho rozdávať pre druhých. To je asi logické. Ale teraz mi to príde logické. Predtým by mi to neprišlo. A pozerajúc sa na seba aj pár dní dozadu, by som takto nevedela rozmýšľať. Ale teraz mám pocit, že to nie sú len povrchné veci, ktoré som od niekoho počula. Určite sú to veci, ktoré som od niekoho počula, ale teraz ich prežívam, alebo som ich prežívala v praxi a viem pochopiť ten význam tak hlbšie, tak osobne, tak naozaj. A wow, je to iné sa pozerať takto na svet, na seba, s tým, že ja chcem fakt dobre sebe a ja som tu v prvom rade, lebo to tak pre mňa nikdy nebolo. Určite bolo niekedy, keď som bola malá, keď som neriešila takéto veci a keď som si žila proste svojim autistickým životom proste extrovertného dievčatka, ktorému bolo jedno, kto si čo myslí, aj keď si visí nejaká sopel do listu na prechádzke, aj keď povie spolužiačke, že má chlpaté ruky a je to úplne jedno, čo si kto myslí o nej a čo kto hovorí a žije si tým najlepším životom. Ale z nejakého dôvodu, ktorý je teraz momentálne v tejto chvíli neznámy, som sklzla do toho, že som proste taká prestala byť. Čo nehovorím, že vtedy to bolo úplne najlepšie. Sú isté hranice z oboch strán. Aj toho people pleasingu, aj toho nezaujímania sa o emócie druhých ľudí alebo nedbania na emócie druhých ľudí. Ale z nejakého dôvodu som bola presný opak. Úplný druhý extrém, opačný pol. A všetkým som sa chcela zavďačiť, pre všetkých som bola vždy tam, vždy som chcela vyzerať ako tá najslušnejšia, najdobrejšia a proste strkala som sa všetkým do ryti a myslela som, že to mi prinesie šťastie a uspokojenie, ale tak to nebolo a dostalo ma to až na ten koniec. Až na ten extrém, kde som stratila samu seba. A hľadala som ju v iných ľuďoch. Hľadala som ju tam, kde už sa nenachádzala a proste potrebovala som znovu nájsť seba. Takú tú rovnováhu. Zistiť, aká je a ďalej ju rozvíjať, ďalej s ňou pracovať. A teším sa na to, ako sa budem viac poznávať, na to, ako budem robiť veci, čo mám rada a na to, ako budem možno robiť aj veci, čo nemám rada a zistím, že ich nemám rada a nebudem ich robiť, ak ich nebudem musieť robiť. Samozrejme, nemám rada robiť matematiku, ale musím proste ju robiť kvôli škole, aby som nepripadla.
Ale možno jednoducho nebudem sa vždy zavďačovať ľuďom a naučím sa hovoriť nie. A naučím sa povedať, že proste to nie je dobré pre mňa. Vychovávateľka. Toto nie je dobré pre mňa, tak to nespravím. A v tom je aj tá asi jednoduchosť, keď to človek pochopí. Ale, ako som už spomínala, som len na začiatku tejto cesty. A táto nádej, ktorú teraz mám a tieto pozitívne výhľady do budúcna možno nebudú trvať dlho a možno zase spadnem do niečoho, ale zase sa musím vyškriabať. A podľa mňa to, čo som nadobudla, sa len tak ľahko nestratí. A že budem už len silnejšia a už len múdrejšia vo veciach. A možno vstúpim opäť do tej istej rieky. A keď tak sa poučím znova. A budem dostávať tieto ponaučenia, dokým sa to nenaučím. Bo tak to funguje vo vesmíre. A raz sa to možno potom úplne naučím. A už nebudú chodiť tie ponaučenia, už nebudú chodiť tie skúšky, ale prídu zase iné. Nové. Ktorých sa trochu bojím, lebo neviem, aké budú, lebo budúcnosť je neistá a je prázdna a niečo nie je. A za mnou je minulosť, ktorá sa ma dotýka, ktorá na mňa lezie. Predo mnou je neistota, predo mnou je nič, neviem, čo je predo mnou. Ale ja som tu. Ja som tu teraz v tejto chvíli. A robím si večeru.